amigo. Matko, nesmej sa. Asi nie. Ani mama je. Nech sa páči. Dievčatá, čo vám? Sa vás pýtal, kde ste jedli také čipsy? Nie. Ideme lieť, ďakujem, dáva. Môžem vám dať aj liek? Idem. Nie, tak nechcem. Toto by som, čo sa mi páči. Aby asi tie hraníkové dále, ale väčšinou chce alebo lenky si vypíkajú, lenky. Tak lenky sa hambíš. Dáme čo ešte? Čiže zapíja sa vodou? No môže sa aj vodou zapíjať, ale áno, na obed a večer.
Ale ideálne je to zamiešané do medu. Korica, medie. A toto je pel, je pel, je to zamiešané do medu. A tá biela je kúpeňa.